Barlu po akutnej apendektómii môžeme presunúť na chirurgiu. Kozlov, stav sa zlepšil, ešte by som ho poslal k urologovi. Ale prosím vás, čo sa týka včerajška, na veniec mi prispeli len traja doktori. Ja by som to rád uzavrel. No, ďakujem pekne, pán profesor. Ak teda nemá už nikto nič, ja chodí nemocnice. Čo je to? Toto je zoznam vybavenia, ktoré nevyhnutne potrebujeme. Jo, no tak to tu si riešte s vrchnou. Ja neriešim zásobovanie. Marek, nejde o obvezy. Potrebujeme nové CT. Najlepšie dve. A na dvoch operačkách treba vymeniť stôl a vozíky. A zabudla som tam pripísať stojany na infúzie. A monitor. Ja som taký zoznam posielal už v auguste, tak snáď pod stromček to príde. Aj ty, Brutus, nechvastal si sa svojho času tým, že odoperuješ aj v hlinenej chatrči? To áno, ale keďže som už v civilizácii, tak rád by som rezal na stole, ktorý za nekým máca. A keď sme už pri tom, dnes mi opäť nešlo sono, musel som ísť s pacientkou na endokrinológiu. A keď sme už pri tom, v pánskej šatni chýba poriadny vešiak na kabáty. Nejaký hulvát, si tam vešia ťažké kožené bundy. No nie, tie háčiky to nemajú šancu udržať. Dobre, dobre, vy supíne nažrané. Zachovajte pokoj. Všetko bude, aj sono, aj háčiky. Dnes idem na správnu radu. No to ste hovorili naposledy. Áno, lenže od naposledy som, ako si popri všetkých tých osobných komplikáciách s Vilmou a potom Alexandrou, na tieto veci nemal čas. No, to sme si všimli. Dobre, uznávam. Ale už je všetko za nami, tak odteraz sa budem venovať už len vašim podnetom a vašim požiadavkám. Len aby potom správnu radu nevykotilo, keď si to celé zrátaš. Nesplnil som ja niekedy svoj sľub? Povedal som, že všetko bude, tak všetko bude. Rozchod! A s tou správnou radou si si istý? Počula som, že si mal nedávno neshody s Henrichom Bernátom. Nepodceňuj ma, Maxová. Ja ťa nepodceňujem. Mne ide o to vybavenie. Takto sa pracovať nedá.